Sme zriaďovateľom 4 nemocníc. Tieto nemocnice, môžem povedať, že fungujú a napriek ťažkej dobe sa rozvíjajú. Náš kraj si ich zachoval a myslím si, že aj to je jeden z príkladov, ako môže byť rozdielny možno pohľad na samosprávu v jednotlivých krajoch. Tak ako v obciach je to rôzne, že niekde je šikovný starosta a vie, ako si pomôcť a niekde možno ten starosta nedokáže až tak premýšľať. V niektorých krajoch išli inou cestou, dali nemocnice do prenájmu, my sme si ich zachovali, ich rozvíjame a myslíme si, že je to správne. Je to takisto priestor na veľkú zamestnanosť ľudí, pretože v mnohých mestách, ako napríklad v Čadci, je to najväčší zamestnávateľ naša nemocnica, kde je zamestnaných viac ako 780 ľudí. Doprava. Možno málo kto z vás vie, že Žilinský kraj a vôbec všetky kraje financujú prímestskú autobusovú dopravu. To znamená, ak sa chcete odviesť z dedinky do mesta, tak kraje financujú túto dopravu tak, že ju dotujú, aby, povedzme, seniori, ktorí sú už vo veku nad 62 rokov, mali úplne iné cestovné, ako majú tí, ktorí sú v produktívnom veku. Žiaci, študenti, všetky tieto zľavy financuje kraj. To je podľa mňa veľká služba, aj podpora, a teraz sa vraciam k tomu, čo je dôležité povedať, že samospráva takýmto spôsobom podporuje mobilitu do určitej miery pracovnej sily, aby mohli chodiť, tak ako napríklad z obcí, ktoré menoval pán starosta, do Krásna nad Kysucou. Naša správa ciest sa stará o cesty, ktoré sú krajské, 2. a 3. triedy a už podnikáme v tomto zmysle, že pre obce a mesta robíme služby, pretože sme si kúpili aj my stroje, ktorými dokážeme budovať cesty a to je naša pridaná hodnota. Tiež je to niečo, čo nie každý kraj má a myslím si, že to je na osobitosti každého kraja. Školstvo, stredné školstvo, to je oblasť, ktorá sa veľa sa o nej hovorí, ale keď sa pozrieme dovnútra, je to omnoho komplikovanejšie, ako sa to zjednodušene dá povedať. My máme v zriaďovateľskej pôsobnosti takmer 80% všetkých stredných škôl, od gymnázií cez odborné školy, bývalé učilištia a tak ďalej. No ale samospráva sa musí starať aj o iné veci, ktoré sú tzv. Neproduktívne, ale veľmi dôležité, pretože naši starí otcovia hovorili, že nie len chlebom sme živí. A to je kultúra. To nebude robiť žiaden podnikateľský subjekt, to vám môžem zodpovedne povedať. Keby neboli samosprávy obcí a miest, ako to pán starosta povedal, že ten kultúrny život je veľmi dôležitý, keby kraje nemali túto pôsobnosť a štát nedržal si ministerstvo kultúry, ktoré financuje priamo kultúru a nechali by sme to len na trh, tak neviem, ako by to tu vyzeralo. Kraje majú na starosti dnes všetky múzea, galérie, skanzeny, ale aj divadla. V našom kraji je to napríklad známe Slovenské komorné divadlo v Martine, ktoré vychovalo množstvo skvelých hercov, generácie hercov, dokonca aj jediného Oscara, ktorým sa môžeme píšiť, a to je Jozef Kroner. A toto je kultúra, do ktorej dávame finančné prostriedky a to robí samospráva. Čiže nemôžeme to brať ako, že samospráva musí len tie oblasti, ktoré sú produktívne. To je už dnes iným spôsobom dané. A ja si myslím, že samospráva v tejto oblasti urobila veľký kus cesty dopredu, aj keď tu sú negatíva a nad tými je potrebné sa zamýšľať, ako to zmeniť, ale keď sa prejdete po tých krajoch, je to rozdielne a po tých obciach. Len v našom kraji máme zrekonštruované námestia. To sú také tie stredoveké námestička ešte, ako vznikali. Je ich 75 novo z brusu z fondov zrekonštruovaných, pritom máme 315 obcí a miest dovedná v našom kraji. Čiže ešte toto programovacie obdobie, ak sa nám podarili ďalších možno 100, už sme sa opäť posunuli. A to všetko je konkrétna úloha samosprávy, ktorá si myslím, že aj si hľadá svoje miesto, aj sa nejakým spôsobom identifikuje, ale rozhodne dáva pridanú hodnotu.